Hej, milá mať Poľaná, hej, milá mať Poľaná, tá mi život dala. Hej, tá mi život dala. Hej, veru pod Poľanou, hej, veru pod Poľanou, mňa mať kolísala. Hej, mňa mať kolísala. Pán Boh pomáha. Bohu zdar. Rušne. Kráľa sa mi nechce behať, čo by som... Tu mu je odpovjedovali mi Ševtovci, mu je školnikov. Ševtovci, a to by školnikov? Mu je školnikov. Školnikov je Pristak. A oni potom odešli bývať do revolúcie aj školnikov, tak oni to kúpili. Tak sa to všetko. Budarikovci, hej? Budarikovci boli chudobní, otec jeho boli chudobní. Oni boli... Nemali otca ani mačiera. Nemali nikoho, oni nakopali tam ako no. Potom Borákovi, oči sa robili pánu Mácovi. Oni drevené bývali tam. Barákovi. Oni potom to kúpili, prvo čo sa majú. Trávu mali, čela mali a tak. Tak mali aj nechťa robiť. Som prišiel potom nechťa robiť. Ja som prišiel a bránil sa im toto. A oni tam nechcú spýtať od nich peniaze. Starý, ako prastarý otec je, môj starý otec boli bratia. A te, počujete, Mackovo, no tam, tie taníky, čo sú. No, taníky to sú... To sú 4 taníky tam a oni to kosili, pobierali. A teraz, ona za to chce mať poľa, no to by sa to... No, a teraz počujete, Jožko, teraz to, dobre zabriem. No, tak. Počkaj, teraz mi dajte teraz jednu otázku. No. To som takové rozprávil, tak je? Počkaj sem, Dakodí, od vašej stredovej, Dermekovej. No. To si mi spomínal, mne, Rudolf Kubiejovi. No. Boli vaši Palečko. No. Mali ste na tvojej postavení Rebriňák. No. Rebriňák je to, čo ste sa volal Roďak, podľa vás, tak je? Tak, ceno sa vozí. Cena sa to vozí, tak je? Tak. Treba urobiť. A hore, Vojtko je to dole, kedy tam zúšate aj metrov? Vojtko je ťa to? Od spodku, od vašej stole, od Dermekovej. Všetko nepoviem, ja viem, čo chceš povedať. No ale dáme za toto, tak je? Streľári, no. Prišli vaši od Palečku, čo boli takí, boli... Štandár. Čo boli, táno, Michalovcov boli, boli najšli šéfov, mali... Odstrávne srnca, no. Áno, presne to. Poďte kilometre... Opremne si Orojtlák. Orojtlák, tak, presne. A smerovali tuto na Polán, tuto hore. Potom to tak si to... Srnica Skoprcká. Áno, tak je? Tak. Ale to roky dozadu, to premočaná doba. Nie? Nie, to nejde. Ale jak to tak, to Marko, vieš, jak to má. Počula ste. Poďte, natočí. Natočí. Daj to na tebe.
Budem vás to spomienať, aké to To hej, to môžem. Ja mu ten dneska dovolím na to môj točiť. Ja dovolím ťagy, dovolím na ťagy. Ruky dal, aby som sa i od malička v flinte priúčal. Keď sme išli na postriežku, na Pánsku horu, a môj otec strelil srnu, mňa poslal po ňu. Pani mi ju chceli zjať, ja som mi ju nechcel dať. Priložil som flintu k lícu, že budem strieľať. Pomali ovečky, krížom cestie hory. Hej, pomali ovečky, krížom cestie hory. Hej, veca na pasiete, trávičky dovolí. Hej, veca na pasiete, trávičky dovolí.
Я с вами не делся, Пташков я співаю, і фуляра ігра. Пташков я співаю, фуляра ігра. Руки утікає Рудо. Не треба оприйняти Рудо. Люди розстріляють, туди розстріляють, гавадяють. Не треба сказати Рудо. Так, так. А вибрати є коментар. Сумішив гори поляно, ясний місяць світив над окном, пушка на рамені, набита патроном, ніжко це з ок'єнком, милий вошив сон. Широкий свет, нічка сум їй пускав, ніжку заопав, себе долу зав'язала свет. Біла на то ані словічка, підпадла їй сука слозичка, жиє у не сніма мать рада, випібію за то збіла мамічка. А ко є то на тонто світі,